Tak ako to už máme v posledných rokoch vo zvyku, aj tento raz sme začiatkom roka zbalili dodávku a vyrazili s ňou na cesty. Po zdĺhavej ceste cez Maďarsko, Srbsko a Severné Macedónsko sme dorazili do našej tohtoročnej jarnej destinácie, ktorou bolo Grécko. Krajina plná histórie, krásnych pláží obmývaných priezračne čistým morom, vysokých hôr, chutného jedla a príjemnej atmosféry, kde si každý nájde to svoje. My sme Najsu a toto je naša cesta po Grécku. V prvých dňoch nás Grécko privítalo oblačným počasím, čo nám úplne nehralo do karát. Začali sme na severovýchode krajiny na polostrove Chalkidiky. Aj keď sme navštívili nádherné a v letných mesiacoch vychytené pláže, zdržali sme sa kvôli počasiu len pár dní a radšej sme sa ponáhľali čo najskôr na juh. Za návštevu určite stojí Cip Posidy, dlhý piesočný výbežok, ktorého tvar sa mení podľa vetra a prílivu. Nevynechali sme ani pláž Glarokavos, ktorá je známa svojou lagúnou a tyrkysovou vodou. Vybehli sme aj k vraku lode pri Epanomi. Nájdete tu hrdzavú konštrukciu stroskotanej lode, ktorej nad hladinou vykúkajú len komíny. Pôsobila trochu strašidelne, ale zároveň fascinujúco. Miesto samotné malo v tomto období tiež zvláštnu atmosféru. V okolí bolo len pár rybárov, zopár zatúlaných psíkov a my. Ako by tu čas zastal a príroda si brala späť, čo jej patrí. Prvé dni na týchto cestách pre nás bývajú zložité. Najskôr väčšinou prejazdíme mnoho kilometrov a potom nám chvíľu trvá, kým trochu spomalíme a začneme si pobyt naozaj užívať. Po ďalších približne 400 kilometroch sme prišli k jednému z miest, na ktoré sme sa naozaj tešili – Termopily. Miesto, kde sa kedysi odohrala bitka medzi Peržanmi a Grékmi, je známe aj svojimi termálnymi prameňmi. Teplota vody 38 stupňov bola pri oblačnom počasí a 14 stupňoch ideálna na kúpanie. Navyše sme mohli parkovať priamo pri prameni, takže sme sa v ňom ohriali kedykoľvek sa nám chcelo. Ráno, po obede či na večer. Na tomto mieste sme strávili 2 dni a dovolilo nám konečne trochu spomaliť. Po Termopilách sme si to už namierili rovno do Atén. Na január sme si tu užili skutočne teplý a slnečný víkend. Návšteva veľkých miest s dodávkou je vždy trochu výzva, no Atény nám to uľahčili. Našli sme strážené parkovisko, kde sme mohli aj prenocovať a odkiaľ bolo možné dostať sa metrom priamo do centra. Vďaka tomu sme mohli mesto preskúmať bez starostí o dopravu či hľadanie parkovania v rušných uliciach. Jedným z najkrajších zážitkov bol západ slnka z vrchu Lykabetus. Ako sme kráčali vyprázdnenými ulicami od metra smerom k vrchu, mysleli sme si, že tam budeme skoro sami, no ukázalo sa, že rovnaký nápad ako my malo skoro celé mesto. Prvým ostrovom, ktorý sme v Grécku navštívili, bola Euboja. Nielenže depresívne pôsobila ešte zimná krajina, ale aj spálené lesy, ktoré tu ostali po minuloročných požiaroch.
Včera sa nachádzame na ostrove Euboja. Momentálne sme v severnej časti tohto ostrova a prišli sme omrknúť aj vodopád Drimona. No a ako sme stúpali horami až sem, tak sme prechádzali cez úplne spustošenú oblasť, pretože minulý rok v júli tu vypukli veľké lesné požiare. Ako môžete vidieť, tak stále sme v tejto oblasti. Všetko je tu vyhorené a vyzerá to tu dosť postapokalypticky. Posledných 60 km asi, ako sme išli kľukatou cestou, tak všetko bolo zhorené. Tá príroda sa to už pomaly asi dáva dokopy. Tráva už je trošku zelená, ale tie stromy, kým vyrastú, tak to bude ešte chvíľu trvať. Dobrá správa je, že tu ale vysadzujú už nové stromy, takže možno o 30 rokov to tu bude znovu pekné. Tak. A do prestrihu vám tam dáme ukážku toho, ako to miesto, kde teraz parkujeme našou dodávkou, vyzeralo pred požiarmi a ako to vyzerá teraz. Ale keby bolo teplejšie, tak sa aj okúpeme v tom vodopáde. Teraz je bohužiaľ dosť zima, ochladilo sa. Máme nejakých 8 stupňov dneska v horách. Takže ako vidíte, tak sme aj dosť naobliekaní. Na kúpačku to nie je, ale tešíme sa na termálny prameň, ktorý bude pri mori ešte trošku severnejší od tohto miesta. Ahojte, dnes je sobota a tak sme sa rozhodli, že si dáme takú menšiu prechádzku hore na kopec. Momentálne sa nachádzame nad mestečkom Loutra Edipsov. Asi vám to úplne nič nehovorí, ale toto mestečko je známe najmä vďaka termálnemu prameňu, alebo viacerým prameňom, ktoré majú teplotu 78 stupňov. No a v mestečku sa nachádzajú aj také bazéniky, kde sa ľudia môžu vykúpať a tie majú teplotu asi tak 40 až 42 stupňov. Tie bazéniky sa nachádzajú priamo na pláži, takže keď sa v nich vykúpete, tak sa môžete ísť schladiť do mora. Teraz v zime, vo februári je to úplne ideálny stav. Neboj sa. Papaj. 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 Tak, super. Ešte nejako sa snaží. Je dobrý. Neboj. Má také niečo s očkom, nie? Nejme sa rvíba. Keď sme odchádzali z mestečka preč, na ceste sme stretli ležať dva psíky. Veľkého psa a šteniatko, ktoré sa vyhrievali uprostred vozovky. Nechceli sme, aby ich nejaké auto ohrozilo, preto sme sa pristavili a vyhnali ich za okraj cesty a prihodili im aj niečo dobré pod zub.
7. Dneska sme si užívali krásne slnečné počasie, 16 stupňov a zrazu sa priviala takáto hmla na večer. Už sme v kopcoch, už nie sme pri mori a tak to tu býva. Dobré ráno. Včera sme prišli na toto miesto, kde sme prespali za úplnej hmly. Bolo to také trošku hororové, ale inak veľmi pekné miesto pri kostolíku a jednom obrovskom starom dube, ktorý asi ako jeden z mála tuto v okolí prežil tento rozsiahly požiar. No a dneska sme sa znova zobudili do hmly a chceli sme ísť pozrieť kaňon Spila Bolovineas. Tieto grécke názvy ma úplne zabíjajú. Ale keďže prší, tak pravdepodobne sa nám to nepodarí, alebo aspoň sa teraz snažíme presunúť priamo ku kaňonu a uvidíme, či si tam dáme aspoň nejakú malú prechádzku, alebo nie. Takže dobrou správou je, že nám prestalo pršať a tou horšou je, že sme museli nechať hore v dedine dodávku, keďže ku kaňonu vedie strmá cesta, ktorá navyše nie je spevnená a teraz po daždi je celkom podmočená, blatová, takže hore by sme sa určite nedostali naspäť. A navyše pán, s ktorým sme sa rozprávali a pýtali sme sa na cestu, nám povedal, že do kaňonu sa úplne nedostaneme, pretože tam bude pravdepodobne veľa vody a že sa tu môžeme maximálne takto prechádzať. Tak ideme a uvidíme, kam až zajdeme. No, nie každý výlet sa končí úspechom a ten dnešný asi patril medzi nich. Bolo tam veľa blata, ku kaňonu sme sa nedostali, pretože museli by sme vkročiť do rieky, ktorá bola teraz v zime samozrejme ľadová. A keby sme pokračovali ďalej po tej ceste, ktorou sme kráčali, tak uvidíme možno maximálne kaňon z vrchu. Aj to nevieme, či by sme niečo videli. Z dronu to vyzeralo, že ten kaňon je naozaj pekný.
ale až dovnútra nás to nepustilo, nedosiahol by nám tam signál. Niečo sme videli, niečo sme nahrali, ale museli sme sa vrátiť naspäť. Tak možno niekedy sa sem vrátime ešte a možno v lete. V ďalšom diele uvidíte, ako počas našej návštevy sopky začne znieť siréna. Pred chvíľou sme v pozadí začuli znieť sirénu. Sa ponáhľame a snáď odtiaľto vyviazneme. Prekročíme Korintský kanál smerom na Peloponés a ocitneme sa aj na pláži, kde Christopher Nolan nakrúca svoj najnovší film. A strihneme si aj offroad na jednu z najkrajších pláží, ktorú sme v Grécku navštívili. Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Nezabudnite sledovať pokračovanie našej cesty po Grécku aj na budúce a aby vám žiadne nové video neušlo, kliknite na odber nášho kanálu. Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.